moji, vítajte v novom vlogu. Prihovára sa vám zničená Pauli, lebo som bola práve na cvičku. Po dvoch týždňoch som sa prihlásila na cvičenie a rovno som si dala Power Core Pilates, takže som odpálená dosť. Dnes je pondelok. Mali sme veľmi pekný rodinný čas cez víkend. Teraz som si tu práve zamiešala nejaký proteínový shake z toho fitness boxu od Mixitu, ktorý som unboxovala v minulom vlogu a dúfam v najlepšie, že zajtra sa postavím z postele, lebo teda neviem, necítim sa nejak super. Všetko ma bolí. Naposledy som vám asi ukazovala, ako som líčila moju kamarátku Barču. Mala nejaké fotenie, tak som jej robila make-up. To sme si veľmi užili, sme pokecali. Ale dnes mám pracovné do obede, takže idem to využiť naplno. Ešte tu máme jeden dôležitý technický update a to je tento mikrofón. Táto kamera je fajn, ale ten zvuk, nebola som s tým na 100% spokojná. Ešte decka mi s tým nejako buchli, takže mala som pocit, že to úplne už nenahráva teda vôbec dobre. Dajte mi vedieť, či počujete lepšie, či je ten zvuk krajší. Snažím sa zlepšovať vlogy po technickej stránke, aj po obsahovej stránke. Dúfam, že k tomu lepšiemu zvuku pomôže. Cvičiť som bola v mojom sivom sete z Adanoli. Mám k tomu aj túto vyššiu športovú podprdu. Bolo to veľmi fajn na toto voľné tričko. Ale stehná ma pália. Opúšťam sa trošku však. Ale nie, bolo to dobré. Len som sa tam cítila ako v takom vojenskom kempe. Lebo toto som bola inde, ako bežne chodím na cvičenie. A bol tam taký prísny inštruktor. Tam nás dával do laty. Ale ešte skôr, ako sa pustíme do toho vlogu celkovo, tak tuto pri mojom šejku, ináč je to veľmi chutné, nie je to vôbec také, niektoré sú také srvátkové, také. No, dobre, takže tvárová gymnastika. Chcem vám ešte čo to porozprávať aj k tej tvárovej joge, ktorú robila som teraz posledné dni také, kde tu také zábery, takže trošku je to možno rozbité. Ale ja vám k tomu chcem povedať aj nejak súvisle, ako som to navnímala, ako to chcem implementovať do života a podobne. Ja som vôbec nebola pripravená, že čo ma tam čaká. Mali sme byť tri, nakoniec som bola len ja a Barča. A ja neviem, vidím, že mám niečo v diári, prídem tam a som tam a len potom zisťujem, že na čo som sa prihlásila, kde som prišla. Takže bola som vo Feminatal, začínajú zase vrtať, proste pondelok. Aha. Na tej tvárovej gymnastike nevšimame si to vŕtanie, pokračujeme pekne. A dostali sme aj tieto kartičky tvárovej jogy. A prečo vám hovorím, že som nebola na to pripravená? Lebo ja som sa tam cítila, ako keď máte 15 rokov, ste na nejakej, s vašou triedou, idete odpovedať pred tabuľu a chytajú vás záchvaty smiechu. Proste úplne som sa tam cítila ako 15-ročná, pretože prvá rozcvička bolo proste strašne vtipné ksichtíky tam robíte. A ja akože v polovici už som sa tak naladila, že ty kokos, mám 30 rokov, nemôžem sa tu rehotať ako taká ťapa. Všetci to tam brali, teda aspoň mne sa zdalo, že to berú seriózne. Takže našpulíme pery, otvorím poriadne sánku. Ideálne je, aby sa vám napol aj ten krk, hej, o to ide. No, takže vyzerá to takto. Ja vypnem tú kameru. Zase napnúť aj krk, preto jazyk čo najviac dopredu a dole. Keď si tu vypalpujete pod bradou, tu by sa vám mala urobiť taká jamka. To je znak, že to robíte dobre, bude to aj pri ďalších cvikoch, že ten sval sa vlastne 100% napol, preto sa tam urobí tá jamka, hej? Takže ideme. Celé to bolo o tom, že máte svalovú štruktúru pod vašou kožou a tá vekom sa tie svaly predlžujú. Takže vy chcete udržiavať fit a stiahnuté, aby vám pekne držali tvár, aby vám neurobila potom časom tvár. Čo vekom je úplne prirodzené. No, takže prvé bolo také rozcvičenie, tá kartička bábika. Ináč nechám vám link na ten kurz, bolo to zaujímavé, keď si chcete urobiť taký babský čas. Tak toto bola perfektná príležitosť. Takže to bolo len také rozhýbanie. No, prvé, šiel hroch. No povedzte mi, tiež by ste sa smiali, kebyže tam máte robiť takéto kš,
ksichtiky, štisnúť zuby, napnúť svaly v prednej časti krku a udržať hlavu rovno. Cvičte so mnou. No proste, že teraz sa vidím, tak sa smejem. Potom prišiel vlk. Dobre, zase ma chytajú tie smiechy, ale čo bol cvik, ktorý som fakt cítila, že budem cvičiť a že mi bol užitočný, bol tento lev. Máte usmieť sa do široka, vypľaziť jazyk a ťahať ho rovno pred seba a držať v napätí aspoň 7 sekúnd. O to ide, aby každý ten cvik ste držali tých 7 sekúnd. Lebo toto má pracovať s bradou, lícou a s krkom. To je trošku taká, ja to vnímam, že to časom bude určite moja problémová zóna, krk, druhá brada a podobné záležitosti. Takže, počkaj. Ťahať ten jazyk hore a tuto úplne cítite, ako sa vám urobí taká jamka a to krásne zaťahuje tú spodnú bradu. No a toto bol tiež ešte výborný úsmev, prosím, to je, ten je taký liftingový. Máte si vlastne podchytiť tieto očné oblasti, neťaháte silno, len trošku, aby sa vám to veľmi nekrčilo a robíte ako keby odpor tým líčkam a tlačíte líca hore len úsmevom. Vidíte tam ten sval? A kopa ďalších cvikov, nechcem vás tu úplne zahltiť týmto. A čo bolo ešte veľmi fajn, mali sme tam aj časť, kedy sme rozprávali sa o gua shi a o bankovaní. To už bolo tak u koncu, ja som už potom musela utekať za deťmi, ale čo som stihla, tak bolo ešte bankovanie tváre. Aj sme sa tam odlíčili, naniesli sme si nejaké sérum alebo olejček alebo čo to bolo a prechádzali sme si trošku ešte bankami aj tvár. To bolo veľmi príjemné, premýšľam nad tým, že možno tie banky, i keď ten môj prístroj robí podobné veci a vie rozhýbať aj lymfu podkožnú, čo aj tie banky vedia pekne odvodniť tvár, takže to bolo veľmi príjemné. No naozaj, akože taký fakt na babský výlet, ako stvorený bol ten kurz. Mám pred sebou pracovný deň a kopu úloh a mám asi len, že hodinu a pol ešte, kým decká budú mať stráženie. Takže, idem sa pustiť do toho a ešte určite sa vidíme, prihováram sa vám v ďalšom klipe, kde snáď už budem trošku živšia. Objednala som si novú masku od Laneige v príchuti mango. Strašne sa teším. Nechala som sa uniesť do takýchto exotických príchutí, lebo poslednú som mala tú grapefruitovú, tú pôvodnú, tú klasiku. Vždy k balení k tej maske máte aj takúto naberačku. Toto jedno balenie mi vydržalo, myslím, že rok je záruka na to a vydržalo mi to asi určite aj rok, aj pár mesiacov. Chcela som slávnostne zaboriť do nej spolu s vami mango maska na pery. O, je geniálna. Je to úplne brutál hydratačné. Ja mám problém, ja mám suché pery a toto je vec, ktorá mi ich zhydratuje, že za celú noc úplne perfektne ráno sa zobudím. Mám pusinku, mekučku, nechám vám prelinkovanú dole, Laneige. Krásny deň vám prajem. Včera som išla spať s mokrou hlavou a veru, aj tak to vyzerá. Tie vlasy sú krepovité ako vždy. Donesla som sem deťom hračky, aby tu so mnou chvíľu vydržali, lebo som si točila nejakú storku. Tak, aby sme to všetko pekne zvládli. Dnes je útorok, mám ďalší klasický deň so mnou na materskej doma. Idem niečo variť. Mám v pláne urobiť cuketové cestoviny. Videla som super recept, veľmi sa mi páčil od Ivanky, od Sweet Lady Lollipop. A chcela by som ešte urobiť aj tiramisu. Takže do tohto sa spoločne ideme teraz pustiť. Ja som mala veľkú nádej, že ma dneska príde pozrieť kamoška. Už som sa fakt tešila, že príde. A potom som zistila, že ona hovorí o zajtrajšku a nie o dnešku.
Takže, sme dneska doma celý deň sami, ináč Noel ma dnes uškrabol na čelo. Takže ak tu vidíte čosi, tak je to škrabanec od môjho syna. Sú to deti. Musíme s tým počítať, že nejaké zranenia nebudú mať len oni, ale aj my rodičia. Dobre, hlásim sa troštičku neskôr. Mám najlepšieho manžela na svete. Zobral deti, ja som si trošku vydýchla a dokončila som si konečne to varenie. Bohužiaľ, prepáčte, nedalo sa mi to natočiť, lebo všetko sa dialo a ja tieto variace videá, potom keď spätne pozerám, tak si rájim, mohla som tam mať trošku upratanejšie, nie je to tam úplne tak pekne esteticky natočené, ako si to, som si to predstavovala a potom som stala taká sklamaná, takže radšej som to navarila v tom neporiadku, v akom sa to proste dalo. Ale chcem vám teraz ukázať finálne produkty, čo sa mi podarilo navariť. Keď by ste mi povedali pred pár rokmi, že ja deň nebudem toľko to variť, tak by som sa asi aj zasmiala. Ale tým teda, že mám 4 chlapov, vrátane môjho manžela, tak celkom sa to teda u nás je strašnou rýchlosťou. A zároveň chcem, aby decka mali jedlo domáce, varené. Takže sa snažím. Inšpirácia. Dobre, vybil sa mi foťak, takže takto to vám doukazujem. Pôrikovo brokolicová polievka. Dneska máme nejakú zelenú večeru, neviem. Cuketovo, to je tá omáčka slávna od Ivanky. Veľmi chutná. Cestoviny vyvarím tesne až pred tým, ako to budem dávať dokopy. Ale teda tá omáčka je bomba. Ja môžem prelinkovať aj jej recept. Je to... Jaj, chalani, chalani. Je to fakt výborné. Toto ešte je tu z raňajok a tu sú krutóny na polievku. Nie je to komplikované menu, ale teda zabralo mi to pár hodín popri dvojičkách. Lebo to bolo s prestávkami. Pozadí mám kufre pripravené, lebo ideme na pár dní zajtra preč a chcem nás pobaliť. Chcem sa konečne pobaliť vopred, lebo vždy to proste necháme na poslednú chvíľu a potom je to chaos a panika. Takže tentokrát trošku znova organizácie do môjho života. Dúfam, že dneska večer sa mi to podarí. Prepačte, manžel mi píše. Ideme zajtra spolu na jednu konferenciu. Akože viem, asi nuda pre väčšinu z vás. Ale ja sa nesmierne teším. Bude veľmi zaujímavá téma, bude to konferencia o sociálnych sieťach a budeme tam pol dňa s môjim manželom spolu sedieť. Dáme si aj obed. Budeme sa rozprávať o biznise a o všetkom, čo s tým súvisí a ja sa na to nesmierne teším. Lebo je to niečo iné, ako mám bežne. Ja sa snažím zmeniť v mojej hlave ten mindset toho, že túžiť po tom, čo práve nemáte, lebo to je taká troška moja nie dobrá vlastnosť, že to tak mávam. Toto je highlighter Hollywood Beauty Light Wand od Tilbury. A práve aj ten ranný journaling, to písanie si do toho denníčka mi veľmi v tom pomáha proste sa tak sprítomňovať a orientovať a sústrediť sa na to, čo momentálne môj život je. Snažím sa užívať si každú chvíľu aj s deckami, keď sú takéto maličké, aj keď niekedy by som potrebovala dostať nejakú energiu zhora, lebo nemám pocit, že jej mám dosť v niektorých momentoch a hlavne trpezlivosť. No dobre, ale to sú úplne iné témy, nie o tom som chcela rozprávať. Toto je tiež tekutá lícenka od Charlotte Tilbury. A včera večer som nemohla spať. Deti spali skvelo, len ja som bola myšlienkami všade možne. Prelinkujem vám všetky beauty produkty, ako vždy budete mať v popisku videa. No, ale teda, zamýšľala som sa včera večer, keď som nemohla spať, že čo táto moja super komunita, ktorú tu mám, že čo tento rok vymyslíme spolu. Veľmi rada by som bola, kebyže sa stretneme, lebo ja vás tak vnímam, že vy ste také moje online kamošky. Chcem si k tým menám priradiť tváre a aj keby to bolo také malé, intimné stretnutie, neviem, možno nás tam bude 20, možno nás tam bude 30, neviem vôbec, ale veľmi by som chcela niečo také tento rok zorganizovať spolu s vami. Dajte mi vedieť, či by ste prišli. Kebyže to má byť možno nejaká kávička spoločná, alebo nejaké také pokecanie, taký proste pohodový babský čas, nejaký taký veľmi príjemný event. Taká je prvá myšlienka v mojej hlave o tom. Ideálne vám k tomu ponúknuť aj nejakú pridanú hodnotu, aby ste možno zavolať tam nejakého zaujímavého hostia, prípadne urobiť nejaký workshop.
Predbežne by to bolo v Bratislave, ešte toto sú len prvé nástrely, ešte vôbec nemám akože premyslené detaily ohľadne toho, ale keď budem vidieť, že je záujem a že by ste prišli, prepáčte, hľadám si správny štetec, neviem ho nájsť. Lebo si vás naozaj úprimne nesmierne vážim ako komunitu, bez vás by som nemohla robiť videá, nemohla by som sa tomu venovať v takom rozmere, v akom sa tomu môžem venovať, lebo všetko je to vďaka vám. Musíme dať hlavy dokopy, lebo ja to tak vnímam, niektoré ste tu so mnou fakt od začiatku, niektoré ste prišli neskôr, ale proste fakt píšeme si v správach na Instagrame, píšete mi pod videá, komentáre, mimo toho, aj častokrát mimo nejakého verejného priestoru, fakt súkromne v tých správach, takže naozaj vás vnímam ako takú moju komunitu. Dajte mi nápady. Ja si predstavím, že by to mohlo byť tak na 2-3 hodinky. Zvyšok vám upresním, keď budem mať aj ja nejaké také reálne kontúry toho. No, a keď pozeráte toto video, tak už je február. Ale ja teraz normálne mám taký, že mind-blowing fact. Mind-blowing fact. Zase tá angličtina, čo? Tento január bol nesmierne dlhý mesiac. A vždy sa mi to tak zdá, že on sa tak tiahne a už som rada, že končí, lebo nebol to jednoduchý mesiac, kopa vecí sa stala, aj nedobrých, aj veľmi osobných, aj tak akože, no, už som pripravená na ďalší mesiac, jednoznačne. Dala som si teraz hnedú mekú ceruzku. Použijem maskaru, ktorá sa mi už míňa. Je to tá od Rare Beauty, áno, ja viem. Už vyskúšam aj inú. Viem, že všetci už kričíte na obrazovku, že ste ju videli 100-krát. Ale ja to tak proste mám. Mne keď sa niečo tak zapáči a používam to rada, tak proste nebudem si kupovať nové veci len za to, aby som mala nový produkt do videa. To mi príde také... Moja obľúbená Pillow Talk ceruzka. Zabudla som si troška ešte kontúru spraviť. NARS Laguna bronzer je to? Asi Laguna. Ošúchal sa mi názov. Urobila som si fakt, že výraznejšiu pleťovku, teda viacej kryciu, práve kvôli tomu, že mám ten škrabanec na čele a tuto sa mi niečo robí. Musím si nabiť tú moju LED lampu, lebo tá vie naozaj pekne s tým pomôcť. Ináč teraz uvažujem, keď fakt využívam vo veľkom túto malú ručnú lampočku, ale to asi až keď mi to môj životný štýl dovolí, že by som si zadovážila tú veľkú lampu tu na celú tvár. Alebo viem, že sú také tunely, pod ktoré si viete ľahnúť a môžete tam ležať pod LED svetlom. Lenže teraz neviem, kedy by som tam reálne ležala, takže teraz by to bolo asi zbytočné takéto investície pre mňa robiť a kupovať. Použijem Glasting Balm len s tou ceruskou. Neviem, či si nechám túto čelenku, celkom sa mi to páči. Možno si ju aj nechám. Make-up je hotový. Ja sa vám chcem poďakovať, že ste tu boli so mnou v tomto videu. Ďakujem vám za sledovanie a za vašu priazeň. Dajte mi vedieť, čo si myslíte o tom stretku, či by ste prišli a niečo vymyslíme spoločne. Prajem vám všetko dobré a vidíme sa v ďalšom vlogu. Ahojte.